Milí priatelia, chcel by som vám najprv poďakovať za prejavenú dôveru. Je to niečo, čo neberiem absolútne automaticky a vážim si, že sme sa, alebo ste sa ako strana zhodli na tom, že budem dobrým kandidátom pre Bratislavský kraj na Župana. Tieto voľby ideme vyhrať a ideme ich vyhrať spolu. Takže ak dosiahneme víťazstvo, nebude to víťazstvo Dura Drobu, ale bude to víťazstvo SAS. Od prvých šupných volieb až podnešok stál na čele tohto regiónu s výnimkou vláda Bajana predstaviteľ pravice. Občania Bratislavského kraja doteraz vždy odmietli populistických kandidátov z rôznych strán typu HZDS, SNS alebo SMER. To nám síce uľahčuje situáciu, lebo sa vnímajú všetci ako pravicovo-liberálnu stranu, ktorá akcentuje osobné slobody, slobodné podnikanie a malý vplyv štátu. No, nerobme si ilúzie, že v bratislavskej politike a v bratislavskom kraji, napriek relatívne slušnej životnej úrovni, neexistuje v poslednej dobe trend k tomu, aby vnímali ľudia rôzne alternatívy, ktoré sú výsledkom sklamania z politiky. Napríklad sklamania je z toho, k akému oportunizmu sa dopracoval súčasný župan Pavel Frešo, nielenže pochoval SDKU, ale najmä v kolaborácii so Smerom natiahol na najvyšší kontrolný úrad veľmi pochybného kandidáta Karola Mitrika, tým sa de facto demaskoval a pre mňa je Frešo dnes už kandidát Smeru. Dnes šafári na Bratislavskej župe a to už je jeho naozaj posledná bašta. Zároveň si ale uvedomme, že na rozčarovaní z politiky, ktorým je naplnená celá krajina, budú stávať aj nezávislí kandidáti a medzi nimi aj niektorí z tých, ktorí sa len tvária ako nezávislí. Takže je na nás a na našej zodpovednosti, aby sme tradíciu udržali a neodovzdali župu populistom. V posledných župných voľbách Saska urobila výborný výsledok. V, v meste sme mali 27%, čo je úplne neuveriteľné číslo, a v bratislavskom kraji 24%. <kým> Toto sú čísla, ktoré ma nalievajú, nalievajú optimizmom, no naše ambície sú dnes ešte väčšie a o to väčšie musí byť aj nasadenie vo volebnej kampanii. Chcel by som upriamiť vašu pozornosť aj na symbolickú stránku týchto regionálnych volieb. Bude to totiž prvý test strany SAS od parlamentných volieb. A bude to samozrejme test priamo na ostro. V župných voľbách sa potvrdí alebo spochybne naše líderstvo v opozícii. Potvrdí alebo spochybne reálnosť nášho záujmu byť súčasťou budúcej vlády a najlepšie byť jej základným kameňom. Priatelia a kolegovia, chcem vás požiadať o pomoc. Vaše pripomienky, nápady a hlavne osobná účasť na kampani, toto všetko my kandidáti SAS na Županov budeme od vás nevyhnutne potrebovať, takisto aj Renata a Martin. Situácia sa vyvíja dobre a je reálne, že v Bratislavskom, ale aj v ostatných regiónoch Slovenska sa nám podarí vybudovať silné pravicové koalície. Musíme však pracovať na plné obratky a tú moju koalíciu, ak to tak môžem nazvať, budujem na kvalifikovanom programe a na hodnotách, ktoré sú mne ako človeku i ako politikovi blízke na transparentnosti, otvorenosti a takom zápale pre, pre veci verejné. Všetci, čo ma poznáte, tak viete, že som človekom konsenzu. Ako kandidát na župana si veľmi jasne uvedomujem význam Bratislavského regiónu pre rozvoj celého Slovenska. A rovnako si uvedomujem, že konsenzuálna politika musí dominovať vzťahom župy s bratislavským magistrátom, s mestskými časťami a zastupiteľstvami všetkých obcí v našom regióne. Bez tejto spolupráce totiž nie je možný ďalší rozvoj. Veľmi si želám, a to už je taká moja hlavná myšlienka, ktorá sa pretavie do programu, aby Bratislava a s ňou aj Bratislavský región boli stále lepším miestom pre život. Napríklad aj preto, lebo Prosperita sa tak postupne dostane na celé Slovensko. Toto je tá Reganovská trickle-down teória, že keď je dobre tým, tým najsolventnejším a najbohatším, tak sa to premietne potom aj do životného štandardu všetkých ostatných. Tieto župné voľby sú pre SAS prelomové. Napadá ma možno ďalšia paralela so Spojenými štátmi, keď prebiehali v 16. A 17. storočí to prvé osídlovanie, tak sa dial tzv. land grabbing a to bolo o tom, že tam, kde si zapichnete svoju zástavu, tak to je váš pozemok a môžete si ho začať kultivovať a pestovať a chovať a tak ďalej. Takže ja vás vyzývam, aby sme konečne zapichli tú zelenú vlajku SAS aj v komunále. A toto je tá príležitosť. Ako na to a s kým súperím? Tak najvážnejším súperom bude Milan Vtáčnik, ten už mi na štyri oči deklaroval, že nakoniec do toho predsa len ide. E, rešpektujem ho ako človeka, e, myslím si, že má šťastie v tom, že nebude mať podporu Smeru, ak by ju mal, tak to je bosk smrti. Takže vtáčnika považujem za najvažnejšieho súpera. <kýk> ďalej potom následuje Frešo, ktorý robil Mikuláša 8 rokov a rozdával peniaze po obciach a po mestských častiach, takže nejakú priazen si ešte stále kúpil, aj keď myslím, že už ani ľudia zo ktorí tam pracujú, už mnohí z nich ho ani voliť nebudú, podľa toho, čo mi hovoria. Boris Kolár, zaujímavý fenomén. Boris mal v Bratislavskom kraji vyše 20 tisíc hlasov v parlamentných voľbách. A paradoxom doby je, že pri tom, že nás tam bude asi 10 kandidátov, tak možno aj tých 20 tisíc hlasov môže stačiť na to, aby vyhral niekto župné voľby. Takže Borisa tiež nepodceňujme. Borisovi fanúšikovia sa zdá, že majú teflonové ksichty, predýchajú všetko. A tým, že mal 20 tisíc hlasov, tak to boli naozaj jeho osobné hlasy. To neboli ľudia, čo by volili, volili, nejakú Pčolinsku alebo niekoho podobného v jeho týme. To sú všetko osobné hlasy Borisa Kolára. Ďalej je tu Betka Ožvaldová, ktorú Pálo veľmi dobre pozná, je to starostka podunajských biskupíc. <hým> Hovorí sa o nej ako o osobe, ktorá by mohla dostať podporu SNS, Most a Smer. Ak by to tak bolo, tak samozrejme, že je automaticky hráčkou v tejto hre. No a potom nasleduje druhý sled kandidátov, tam radím Jozefa Uhlera, Ruda kusého, Martina Jakubca a prípadne ešte nejakú Moniku Flašikovú Beňovú, ktorá by bola celkom zlatá osôbka, keby vstúpila do tých volieb, lebo zoberie nejaké hlasy vtáčnikovi. A ešte sa hovorí dokonca aj o našom ex-kolegovi Danielovi Krajcerovi. Takže uvidíme, kto všetko vstúpi do hry, ale tie voľby budú naozaj zaujímavé. Nenechajte sa opiť prieskumami. V tom prvom, keď vylezie von, tak budem mať možno nejakých 5%, možno aj menej. Vtáčnik bude mať v ňom 20 a potom tam bude s kolárom okolo 10, 12, 15. Takže e, mňa tie prieskumy vzrušovať nebudú, dúfam, že nebudú vzrušovať ani vás, ja poviem svoje a budeme bojovať a ja dúfam, že to dokopeme do úspešného konca. E, optimizmus mi nalieva to, že župné voľby sú o účasti, o ničom inom. E, priemerne okolo 21 možno 25 v Bratislavskom kraji. Saska mala v Bratislavskom kraji 90 tisíc hlasov v posledných parlamentných voľbách. Uh, vieme z nich aspoň tretinu dostať k župným voľbám? Ak vieme, tak som vyhral. Čiže toto by mal byť náš cieľ. Uh, nehovorím teraz ani o našich partneroch Olano a tak ďalej, lebo aj tými možno pár hlasov predsa len prinesú. Uh, za partnerov považujem jednoznačne Olano, dohoda už je na stole. A rokujeme s Novou, s OKS, s SMK, s KDH, aj s Budajovou zmenou z dola. Dúfam, že dostanem podporu tak, ako niektorí deklarovali od niektorých starostov, dostanem podporu od niektorých organizácií, ktoré sa venujú komunálnej politike, prípadne krajskej politike. Všetkých partnerov si vážim, z niektorých by som si možno ešte pred dvomi rokmi robil srandu, ale dnes to už berem trošku inač, takže budem poveda poviem, že chvala Bohu za každého, kto ma bude podporovať. Ideme do toho spolu. Nie je to solo projekt DROBA, ale je to projekt SAS. Som človek, ktorý má strašne veľa chýb, ale určite mi nemôžete vyčítať, že by som nehral ako tímový hráč. Takže rátam sa vami všetkými vo svojom tíme. E, za svoj najbližší tím považujem, e, poviem teraz podľa hierarchie asi, Richarda Sulika, ktorý bude šéfom kampane, Romana Foltina, takisto mojich dvoch kolegov Martina Klusa a Renatu Kaščákovú, e, celé komunikačné oddelenie a potom samozrejme tie bašty Bratislavskej komunálnej politiky, ako sú Vlado Sloboda, Igor Bendik, Anka Zemanová, Jano Karman, Tomáš Galo. Palokubíš a niektorí ďalší, ktorí tu aj sedíte. S ľuďmi z ESA je samozrejme rád tam aj na úrade. Nebude to forma trafik, ale bude to o tom, že vám dôverujem a že budem rád, ak budem môcť s vami spolupracovať, aj keď budete zamestnancami župy vo výkone. Každý z vás môže tejto našej spoločnej veci pomôcť. Takže začneme tým, že sa stanete súčasťou týmu DROBA. Uh, začala tým Janka Ciganíková, ideme behať beh devy Bratislava, ak si niekto z vás trúfne odbehnúť 11,6 km, tak budem veľmi rád, keď sa pridáte, dáte si na seba to zelené tričko, bude na ňom napísané, že tým droba a pobežíte spolu so mnou. A ďalšia vec, ktorá je úplná maličkosť, ale viete hneď teraz pomôcť, je začať si pridávať uh, svojich friendov na moju fanpage a urobte to aj pre to aj pre Martina. Pre mňa to urobila Janka Kišová, Janka Ciganíková a prinieslo mi to, že zo dňa na deň vyše viac ako 100 fanúšikov od každého. Čiže vy keď kliknete svojim friendom, že pridaj si urajať drobu, tak, tak to bude mať obrovský efekt. Ja urobím všetko preto, aby sme to vyhrali, urobím všetko, čo bude v mojich silách a dúfam, že vás ako kandidát na župana, aj ako zvolený župan nesklamem a berem to ešte raz tak, že ideme do toho spolu ako jeden tým. Ďakujem za pozornosť.